Už sme takmer na polovici programu, takže vydržme, lebo nás čaká ešte dobrá zábava. Ako čo všetci viete, okrem vynikajúcich folkloristov, vo Zvolene máme rovnako vynikajúcich divadelníkov. V roku, keď si pripomíname 110 rokov od prvého hraného divadla v slovenskej reči, nemôžeme nespomenúť pozoruhodné ocenenia na divadelných prehliadkach a festivaloch s novou divadelnou hrou Divadelná komédia, ktorú režiroval náš Janko Chalúbka. V Kovačici na divadelnom Vavríne prehliadky slovenských ochotníckych divadiel sme získali množstvo hereckých a tých najvyšších ocenení. Katarína Kolárová dostala cenu za najlepšiu epizódnu ženskú úlohu a Michal Čiliak cenu za najlepšiu mužskú úlohu. A v Kisáči na festivale Zuzany Kardelisovej náš divadelný súbor získal špeciálnu cenu za dlhoročný umelecký prínos festivalu a postup na festival Aničky Jurkovičovej do Nového Mesta nad Váhom. Takže slušilo by sa potleskom odmeniť našich divadelníkov. No poďme ďalej, pokračujeme s programom, lebo tu budeme ešte celúčičku noc. V následovnej časti programu sa vám predstavia naše sláviky Andrea Šimová a Michaela Kristína a Milina Čiliakove v skupinovom speve a zaspievajú piesne zo stredného Slovenska. Potom sa vám so solovými tancami z Podpoľania, Horehrania a Liptova predstavia Saňa Žiaková z Jánošíka a Michaela Čiliaková z Kulpína, ktoré sa pripravujú na prijímacie skúšky na Vysokú školu muzických umení v Bratislave, študijný odbor choreografie ľudového tanca. A na záver tretieho bloku si opäť pozrieme veselý výstup. Takže nech sa páči.